Galantu opäť trápi neporiadok pri kontajnerových miestach. Niektorí obyvatelia majú opäť problém s skladaním smeti tam, kam patria. Pracovníkov technických služieb v priebehu týždňa čakalo na sídlisku SNP nemilé prekvapenie. Kontajnerové priestory slúžiace obyvateľom tamojších panelákov vyzerali doslova ako skládka. Veľké množstvo odpadu bolo porozhadzovaného mimo kontajnerov a odpadových nádob na to určených aj napriek tomu, že neboli naplnené. Na predmetnom kontajnerovom stoisku sú tieto problémy zaznamenávané viackrát už. Snažíme sa apelovať aj na občanov, aby ukladali svoj komunálny odpad do nádob na to určených. Nech sa nevytvára zakladanie nejakej skládky popri kontajneroch. Aj všeobecne záväzné nariadenie mesta hovorí, že odpad je určený do nádob, ktoré sú na danom stoisku umiestnené. Na miesto bola privolaná aj hliadka mestskej polície, keďže vyhadzovanie odpadu mimo miest na to určených je v priamom rozpore so zákonom o odpadoch a takéto správanie sa považuje ako priestupok. Ide o dve skupiny páchateľov, jedna skupina je tá, čo vyberá kontajnery a nie je to akože vo veľkej miere, ale väčšinou sa nám to, keď sa plné kontajnery objavuje v sobotu, v nedeľu, lebo vtedy sú viac teda ľudia doma, takže aj viac toho odpadu. No a tí prehrabávači zvyknú sem tam povyhadzovať to von z toho kontajnera. No a potom sú takí, čo ukladajú to mimo smetných nádob. Už sme mali aj takých ľudí zachytených, sú to klasickí obyvateľia, ktorí v dobrom, že tam majú napríklad čanstva podobne, tak to nedávajú do kontajnera, kam to patrí, ale dávajú to mimo tej zbernej nádoby. Najmä nepriaznivé počasie potom zapríčňuje to, že sa smetí mimo kontajnerov a nádob rozsypú po celom priestore. Obyvatelia sídliska SNP po rekonštrukcii komunikácie majú k dispozícii dve stoiska s kontajnermi a taktiež nádoby na odpad. Problémové je najmä stoisko bližšie pri kotolni, kde sa tento problém zvykne opakovať. Snažili sme sa vyjsť občanom v ústrety, nakoľko sa apelovalo stále na to, že tých nádob je tam málo, že sme tam pridali nádoby, aby ten objem postačoval na ten nepotrebný odpad. Mesto však registruje pretrvávajúce problémy s odpadom a vedenie už zriadilo pracovnú skupinu pre oblasť komplexného odpadového hospodárstva, ktorá sa touto vecou už zaoberá. Zasadnutie tejto skupiny sa uskutočnilo v mesiaci máj, kde sa zadefinovali nejaké tézy, ktorým by sme sa chceli venovať. Samozrejme, sú tam témy ako čo s odpadovým hospodárstvom ďalej, ako nastaviť spravodlivý systém poplatkov a ako riešiť ďalší zber odpadov, ako motivovať ľudí k správnej separácii. Sú tam témy, o ktorých budeme ešte hovoriť a určite sa ich dozviete. Ladislav Fabo, Televízia Krea.